Pondelok hrozilo, že fitnessáci zablokujú diaľnicu do Bratislavy. Dôvodom je ignorovanie súčasnej situácie 2300 prevádzok na Slovensku, ktoré vytvárajú takmer 20 000 pracovných príležitostí, uviedol Pavel Kysel z Únie Fitness Center Slovenska. Igor Matovič im odkázal, že ak tak urobia, chce predložiť návrh zákona, ktorý by z takejto činnosti urobil trestný čin. Ak diaľnicu nezablokujú, navrhne im odškodnenie. Svalovci, ako ich Matovič nazval, sa premiéra zrejme zľakli a protestovali len pomalou jazdou. Posilňovne sa otvoria 3. júna. Keď minulý rok farmári zablokovali dopravu v Bratislave, Matovič ich verejne podporoval s tým, že bojujú za nás všetkých. Ja dúfam, že tento nápad pána premiéra už prešiel, lebo moja mama napríklad tiež mávala niekedy také zvláštne nápady, ale veľmi rýchlo sa ich vzdala. Dúfam, že to bude aj v tomto prípade. Vtedy môj brat povedal, že s takou úľavou prešlo ju to jak psa motor. Takže v takomto prípade ale sa máme tak ja si myslím, že to je trošku otázne, že či by šéfovia fitness center mali zablokovať dopravu na diaľnici, kde by zablokovali šoférov, ktorí vôbec nechodia do fitness centra a ani nechcú. Mne to aj prišlo také, že... Zdá sa mi to nespravodlivé. Nespravodlivé, lebo však tá korona veľa všelijakých aktivít a činností postihla. A teraz každý, keby išiel za to, ako blokovať diaľnicu, tak je to ten čo? Ten pohyblivý chodník vo fitness centre by mali zablokovať. A tam by sa videlo, koľkým to chýba. Viete, farmárom siahali na život a nebola žiadna koronakríza. To bola iba smer zlodej kríza, alebo ako ju nazvať, áno. A byli ich na vlastných pozemkoch títo štátom chránení naši ľudia v úvodzovkách a tí zablokovali Staromestskú ulicu v Bratislave. A pritom je jediný diaľničný vstup do Bratislavy z východu je jeden. Čiže zablokovať tamto a zablokovať Staromestskú ulicu je rozdiel. Ako keď niekto ukradne nafta, iný čokoládu, síce obaja sú zlodeji, ale drobný rozdiel v tom je. Takže takto by som to vnímal. Lebo čokoláda sa dá vrátiť.